a máme koniec leta, moja drahá. Koniec kúpania, koniec opalovania, koniec letného nič nerobenia. Koniec? Koniec. Tak to je koniec, mňau. Veru? Chcem povedať Veru nie? Veru nie? Nie, pretože to je súčasne začiatok. Čo? Oberačky, zaváračky a tak podobne. To znamená, že nudy, mňau. Nebuď otrávená, moja drahá. Ako by som nebola, keď tie tvoje zaváraniny sa vôbec nedajú jesť? Máme ich už plnú maringotku a každý rok ich len pribúda, mňau. Môže ma zda nechať úrodu v záhrade? Prečo by si nemohla? Tam je aspoň viac miesta. Tu sa už kvôli nej ani pohnúť nedá, mňau. To je možné. Úrodu však treba obrať, ináč by zhnila. Zhnila? Mňau. A tak to nezhnie. Prečo musíš vybrať vždy tú najmenej vydarenú? Všetky sú najmenej vydarené. No dobre, dobre. Ale môžem ja za to, že minulý rok bol pokazený sirup? A prečo bol pokazený? Prečo? Pretože som doň nasypala miesto cukru sol. Každý sa raz môže pomýliť. Raz áno, ale ty sa mýliš každý rok. Oh. Raz do neho nasypeš sol, potom prášok na pranie a inokedy otravu na myši. Keby si nebola lenivá a chytala myši sama, nemusela by som sa mýliť a sypať otravu do sirupu, tak. No prosím, vždy som nakoniec na vine ja. Mňau, už ma to vôbec nebaví. Nerám sa s tebou. Ale Vilmačka, snáď by si sa na mňa nehnevala. A s tými myšami to bol iba žart. Vieš veľmi dobre, že som ti vždy prísne zakazovala hrať sa s myšami. Je to nehygienické. Už ma to nebaví. Idem sa radšej prejsť. Prejsť? Teraz, keď prší? A čo keď prší? Mňau, máme predsa dážnik. To je pravda. Pôjdem s tebou tiež. Mňau. Kam utekáš? Veď si chcela preč. A naviac si tam bola zatvorená od rána. Zabudla si si lupu. Mňau, už chápeš? Dnes večer v mestskom parku Lampiónová slávnosť na rozlúčku s letom. Chápem. Totiž nechápem, prečo si išla po lupu. Nemohla si mi to prečítať sama? Nemohla, mňau. Keby som ti to prečítala sama, povedala by si, že si vymýšľam, mňau. A nevymýšľaš, Vary? Stráca čas, keď je ho tak málo. O chvíľu je tma a my nemáme čím svietiť. Človek jej chce pomôcť a ona takto, mňau. Kde sa len mohli stratiť? Dúfam, že myši lampióny nejedia. Čo myslíš, Vilmačka? Odkiaľ to mám vedieť, mňau? Veď si mačka, či nie? A čo majú mačky spoločné s myšami? Mňau. Tie dnešné už nič. Čím teraz budeme svietiť? Ty aspoň očami. Ale ja? Prskavkami. Prosím ťa, Vary, sú Vianoce. A čo reflektor z Viktórie? Neblázni. No. Reflektor z Viktórie je zapojený na dynamo. No a? Mám, hádam celú slávnosť prebehať. Aj tú minulú si prebehala. Mňau. To bolo niečo iné. Vtedy som si omylom obula kolieskové korčule a pretože mestská záhrada leží na kopci, ustavične musela som pohybovať nohami proti smeru jazdy, aby som z neho nezišla dole. Keby tu neboli tie zaváraniny, lampióny by sa ti hľadali lepšie, mňau. Keby, Vary, som ich zavarila.
Je to možné? Tak no. Dosť. Lebo zaváraniny vyhodím do jednej. Áno. Vieš dobre, že čo poviem, to i splním. Teraz myslíš, že začneš chodiť do cukrárne, náramne sa mýliš, nemáš nárok. No, to som si mohla myslieť, mňau. Opäť tam budeš chodiť sama. Ľudský organizmus sa bez cukru nezaobíde, moja drahá. Kde sa tu vzali sardinky? Nepamätám sa, že by som bola zavárala i sardinky. Mačací organizmus sa bez fosforu nezaobíde, moja drahá. No dobre, dobre. Ale na čo potrebuje taká malá mačka toľko fosforu? A na čo potrebuje taká malá Vilma toľko cukru? Mňau! Ha. Vidím, že ti budem musieť zmenšiť vreckové. Už zas? Mňau? No, potom ale na lampiónovú slávnosť nemôžem. Ako mám svietiť očami, keď nemám fosfor? Mňau? Vidím, že ti budem musieť zvýšiť vreckové. Nerozumiem. Mňau? Prečo by som nemohla svietiť i ja? Keď po fosfore svieti Vilmačka, bude po fosfore svietiť i Vilmuška, svetojanská muška. Máme najvyšší čas, moja drahá. Vonku sa už zvečerilo a naviac stále tam prší. Lampión by na daždi zhasol. Fosfor nezhasne. Dobrú chuť. Heslo. Heslo, prosím. To som ja, čo ma nepoznáš? Nepoznám. No pomôž mi, predsa pomôž mi. Nevidíš, že nemôžem von? No najprv heslo. Je tátko. A to si ty? Už ma poznáš? No, poznám, ale dnu ťa bez hesla aj tak nemôžem pustiť. Sám si predsa povedal, že bez hesla ani vlastného otca. Ani vlastného otca, hovoríš. Čo zabiješ? Aby si vedel, že som tvoj otec. A to ti aj tak nepomôže, vieš? Najskôr musíš povedať heslo. Akože ho môžem povedať, keď som ho zabudol. Vlastne nezabudol, pretože som ho nikdy ani nevedel. A prečo si ho nikdy nevedel? Pretože som ho nikdy nečítal. A prečo si ho nikdy nečítal? To sa pýtaš ty mňa? A kto roznášal plagáty s pozvánkou na dnešný čarodejnický zlet? No kto? No ja. No, tak sa budem pýtať ja teba. Kde je moja pozvánka, na ktorej bolo napísané tajné heslo? Hm? Ale... ty si ju nedostal? A Vary si mi ju doručil? A Vary nie? 300 flakov na čapici, to vieš, že nie? Aha. No a potom som ju komu doručil, keď nie tebe? To by som tiež rád vedel. Už to mám. Máš? Kto je to? No predsa ten, kto príde na lampiónovú slávnosť s lampiónom. Kto príde bez neho, ten je čarodejník. Lampiónová slávnosť je predsa iba zámienka, nie? Za čo? Moja dedukcia je predsa správna. Dedukcia áno, ale nie tvoja usporiadateľská služba. Práve si mi vyzradil tajné heslo čarodejníckého zletu. Ale vyzradil. No a ako si ho poznal, keď si ho nepoznal? No, skúšal som ťa. Chcel som vedieť, či sa na teba možno už spoľahnúť a zveriť ti v organizácii dôležitejšiu funkciu. Možno? Ak chytíš nepravého návštevníka, budeme o tom rozmýšľať. Moment, ešte to heslo. Na lampiónovú slávnosť máme dosť neobvyklé počasie, čo? Len, aby vydržalo.
lampiónovú slávnosť máme dosť neobvyklé počasie, čo? Len aby vydržalo. Vy sa tuším rád kúpete, mladý muž. No, tak keď to musí byť. Dúfam, že nejdeme neskoro. A vy nie ste sama? Moja spoločníčka. Slečna Sova, ak sa nemýlim. Nebuďte neslušný, chlapče. Vilmačka nie je žiadna sova. Aha. Áno, áno. Prepáčte, prosím. Ja musím zatvárať o chvíľku. Začíname. Hrom do blesku. O chvíľu začínate? Čo ste nič nepovedali? Pýtala som sa predsa, či nejdeme neskoro. Prosím o prepáčenie, keď som vás uvidel, tak som troška podľahol citom. Citom? To vyzerám tak dobre? Naopak. Čo tým chcete povedať? No, že vyzeráte priam strašne. Strašne? Áno, strašne. Ale to nech vás neznepokojuje. Čím strašnejšie totiž vyzeráte, tým ste krajšia. Čím strašnejšie vyzerám, tým som krajšia? No. Čo je to za nezmysel? Nerobte sa, že o tom neviete, no. Chcete predsa vyhrať výročnú cenu za zjav? To je niečo iné. Výročnú cenu za zjav vyhrať chcem. A ju vyhrám. Budem vám držať prsty. Nezdržujte! Už som si myslel, že som toho nevítaného hostia dolopil. Nikde nikto. Čakať so zahájením však dlhšie nemôžem. Čaká nás dnes ešte veľa práce. Dovolte mi, vážený neprítomný, aby som náš prvý dohročný čarodenícky zlet zahájil slovami básnika. Horí ohník, horí! Okamih! A my sme tu... Okamih, prosím! Kto? Dobrý večer, prajem. Už som sa bála, že prídem o zahájenie. Nikdy by som si to neodpustila. Môžete pokračovať. Už som predsa tu. Áno, samozrejme, samozrejme. Bol som len zaujatý vašou podobou, prepáčte, prosím. Mojou podobou? Nezdá sa vám na nej niečo? No, by som pravdu povedal, nezdá. Ako? Nie som vari na lampiónovej slávnosti? No, naopak ste, iba že tá vaša podoba... Ale hrom do brvna, tak čo je s ňou? No, ako by som to povedal, už tá vaša podoba ma ovalila ako vrece po hlave. Nebuďte netaktný, človeče. Vy nebuďte netaktná, človeče. Snažím sa vám zložiť poklonu a vy zatiaľ... Prepáčte, myslela som, že sa mi poklonu zložiť nesnažíte. Viete, čo mi dalo práce, než sa mi podarilo takto vyzerať. To vám verím. A musím vás ubezpečiť, že tá práca stála za to. Vyzeráte priam strašne. Zas? No, za 150 rokov svojho pohnutého života som nič podobného nevidel. Zdá sa mi, že výročná cena bude vaša. Aj s prémiou 300 fľakov na čapici. Keď ste sa tak dokázali premeniť na kostru. Na kostru? Ja som predsa muška. Svetojánska muška. A ja Hubert. Černokňažný Hubert. Ponášate sa, ponášate. Maska vám pristane, ako by ste boli černokňažníkom od narodenia. Ja som černokňažník od narodenia. Môj otec bol černokňažníkom, ja som černokňažníkom, aj môj syn bude černokňažníkom. Pochopiteľne. Nebudete si predsa meniť meno? Aké meno? Meno je predsa Hubert, a nie černokňažník. Prepáčte, samozrejme, podobne ako je moje meno Muška, chcem povedať Vil Muška a nie Svetojánska. Vy teda nie ste kostra? A čo s tou kostrou stále máte? Vari, vyzerám ako kostra? Úplne. Čože? Úplne? Vilmačka, je to pravda? Je. Ako? Hrom do kosti. To si mi nevedela povedať. Nepýtala si sa. Mňau. Nepýtala. Nepýtala som sa, lebo som nemala čas, keď som chcela zhltnúť všetkých 15 konzerv so sardinkami. Čo si teraz počnem? Vyzerám strašne. Strašne. Áno, strašne, mňau. Strašne. Mňau, mňau, mňau. Ale ja nechcem vyzerať strašne. Ja chcem vyzerať ako svetojanská muška. Moja milá,
Keby som sa vedel dokázať premeniť na kostru ja, žiadne čarodejnícke zlety by som neporiadal a nič viac by som už nechcel. Potom by som mohol zomrieť. Tak zomrite a hneď budete kostra. Nerozumiete mi. V dnešných časoch, keď naše poctivé čarodejnícke remeslo vytláčajú všelijakí tí iluzionisti modernisti, je klasický kúsok hotovým zázrakom. Hovorím predsa o čarovaní. Ale ja nehovorím o čarovaní. Nehovoríte? A o čom teda? O svietení hrom do stola. Vari, nie som na Lampionovej slávnosti. Nie ste. A čo tu teda robím? Á, to by som tiež rád vedel. Ako to môžete vedieť vy, keď to neviem ani ja? Kto vás sem vpustil? Vrátnik. Fedor! Kto sem pustil túto dámu? Povedala heslo. Ani Lampion so sebou nemala. Práve preto. Ako chceš raz klamať druhých, keď sa sám necháš oklamať? No dovolte, ja som nikoho neoklamala. No. O tom sa hneď presvedčíme. Hrom do fakle! O mne sa nemá kto, čo presviečať. Upokojte sa, dobrá žena. Zrejme si neuvedomujete, že hovoríte s černokňažníkom. To by mohol povedať každý. No dovolte. Upokojte sa, dobrý muž. Zrejme si neuvedomujete, že hovoríte s Vilmou. Tak dosť. Dajte si pozor. Neviem čarovať. A ja vari neviem. Viete? To sa vie, že viem. Dokážte to. Až sa mi bude chcieť. To by mohol povedať každý. Tak ja vám to dokážem. Čakám. Najskôr sa ale niečoho musím napiť. Vysklo mi v hrdle. Od strachu, čo? Od sardiniek. Prines niečo. A čo? Zostala len minerálka pre hosti. To je ono! Minerálka! Minerálka je pripravená len pre účastníkov zletu. A ja som čo? No, tak jednu prines. Jednu? No čo, Vary, by ste nevypili celú devničku, čo? A prečo nie? Kto chce poriadne čarovať, musí sa poriadne napiť. Nevidí, že od smedu som vyschla na kosť. Sem s ňou. Len si dajte na zdravie. Na tvoje, chlapče. Tu už nemôžeme nechať v devničke samotnú. A môžeme. Iste, že môžeme. Ale prázdnu. A čo teraz ponúkneme účastníkom? Odložil som si zopárc pomarančovou príchuťou pre prípad potreby. Prípad potreby práve nastal. Ani nápad. Žiadna potreba. Najskôr čarovanie. Potrebou nemyslím potrebu, ale potrebu, rozumiete? Ne, nechcem rozumieť. Pozrite sa, potrebujem ešte flašku alebo dve, aby som nebola smedná a mohla sa sústrediť na čarovanie. To je iná vec, prečo ste to nepovedali skôr? Kde máš tie fľaše, pomôžeme ti s nimi. Pse, to len preto, aby vypátral moju tajnú skrýšu. Mám ich totiž tajne skryté. Šíf ťa páral. Do peknej šlamastiky sme sa dostali. Vraj Lampionová slávnosť, rozlúčka s letom, keby som aspoň čarovať vedela. A nevieš? Veď vieš, že neviem. Kedy si vedela? Mňau. Kedy si som sa vozila aj na trojkolke a dnes sa už nevozím. A prečo by si sa dnes nevozila? Mňau. Ach, vlastne máš pravdu. Prečo by som sa dnes nevozila? Keď som sa vozila vtedy, môžem sa i teraz. Keď si čarovala vtedy, môžeš i... Ale ako? Mňau. Vraj zopár. Aha, koľko si ich naodkladal, klamár jeden. Vlastného otca klame. Jaj. Nebyte ho. To je nepedagogické. A navyše, veď ste z neho chceli mať klamára. Čarodejníka, nie klamára. To je to isté. 300 fľakov na čapici. Nevedel som, že ste už začali. Začala, ako prosím? No, s čarovaním predsa. Nehovorte, a že som si nič nevšimla. No to vždy vravíte a potom fúk naraz. Dovolíte? Čo je to za materiál? Čo je to za materiál? Pre pána! Mňau! Nepoznám. Chutí ako kameň. Kameň? Minerál.
Hrom do schránky na noviny. Ne, pardon, čo ste vraveli? Že je to minerál. Vil minerál. Vil minerál? Zvláštne. Kedysi, keď som sa pokúšal vyrobiť zlato, venoval som sa trochu i nerastom. Vil minerál som však medzi nimi nikdy nepostrehol. Nevenovali ste sa im dostatočne. Akej povahy je ten váš vil minerál? Pýtá sa, akej som povahy. Mám ho ovaliť. Radšej sa opýtaj, akej povahy bola minerálka, čo si pred chvíľou pila. Myslíš, že som to chytila od nej? Čo si mi to dal vypiť za preparát? Nechaj ho. Už to mám. Mňau. Prírodná voda kremičitá. Kremičitej? Hneď som si to myslel. Ak dovolíte, odlomím si z vás trochu do zapaľovača. Tie dnešné kremene sú umelé a zle zapaľujú. Prírodný materiál už našinec nezoženie. Nebudete nič namietať, ne? Budem. Prepáčte, nechcel som vás uraziť. Môžem to nejako napraviť? Ste na rade, čarujte. Prosím, aké čaro si budete želať? Chcem fľašu, drahý kolega, aspoň jednu. Pozor, je o nejaký ten stupienok silnejšia ako Fedorová minerálka. Prírodná minerálna voda uhličitá. Lampiónová slávnosť už skončila. Pardon, dobre som počul, skončila. Veď som ju ešte ani nezahájil. Na čo? No, vidíš vary nejakých čarodejníkov? Čarodejníkov možno nie, ale účastníkov určite. Účastníkov? A čoho? Slávnosti na rozlúčenie s letom, preca? Musím sa vám k niečomu priznať. Slávnosť na rozlúčenie s letom bol podvod. Podvod by bol, drahý náš podvodník, keby sme koniec leta neoslávili. Neoslávili? No, všetky minerálky sú ale preč. A obchod s nimi je už zavretý. A čo nás po obchode s minerálkami, keď môžeme ísť do obchodu s cukrovinkami? Vážne? Ideme. Ani krok, stop. Ako? Nestačilo vám, že ste nás tu väznili celý večer? To nás chcete väzniť ďalej? Rád by som. Tento raz však už v cukrárni. Vyhrali ste predsa výročnú cenu za zjavu i s prémiou. To preto, že som vám držal prsty. Ste všetci mojimi hostiami. Mňau.